Dobrý deň, vitajte na virtuálnej pôde Centra vedecko-technických informácií na online podujatí Veda v centre. Populácia vtákov na Slovensku je rozmanitá. Počestnosť vtákov sa počas celého roka mení, či už ide o migrujúce alebo stále druhy. Aké unikátne druhy vtákov máme na Slovensku a ktoré sú zraniteľnejšie? Ktoré vtáky sú skutočne slovenské a ktoré k nám len migrujú? Ako je to s početnosťou vtákov počas celého roka? Nám o chvíľu porozpráva vo svojej prednáške pán doktor Radovan Václav, ktorý pôsobí na Ústave zoológie Slovenskej akadémie vied. A ja mu už teraz prenechávam slovo. Nech sa vám páči, pán doktor. Významné vonkajšie vplyvy. To by malo byť asi aj takým tým cieľom tejto prednášky. Takže najdôležitejším prediktorom distribúcie početnosti vtákov od počiatku bola klíma. Na základe klímy tu dnes môžeme sledovať distribúciu vtákov, čiže podľa klimatických pásem dokážeme určiť a predikovať, kde určité druhy sa budú nachádzať v budúcnosti, kde bude ich výskyt. A okrem toho, teda, že tá klíma bola dôležitá v minulosti pri speciácii, pri tvorbe tých druhov, pri vzniku druhov a distribúcii, tak je dôležitá aj klimatická zmena a najmä dynamika tej zmeny, ktorú môžeme pozorovať prakticky v priamom prenose aj v našej krajine. Existuje množstvo modelov, množstvo predikcií o tom, ako bude vyzerať klíma v budúcnosti. Jedna z takých štúdií, ktorá ukazuje, aká klíma sa dá očakávať na Slovensku v rokoch 2071 až 2100, čo nie je tak ďaleko, ukazuje, že tie zmeny, prekvapujúco možno pre niekoho, nebudú také obrovské, napríklad v Afrike. Čiže v časti, kde množstvo tých našich druhov vtákov zimuje. A nebude taká dramatická možno ani na britských ostrovoch. Bude však veľmi dramatická práve v strednej Európe, kde dojde naozaj k zmene klimatického pásma. Momentálne práve tá modrá farba odráža mierne klimatické pásmo, čo je tiež od škály po chladné zimy, teplé leta, až po mierne zimy, teplé leta. V budúcnosti, a tú budúcnosť už de facto môžeme sledovať aj v súčasnosti, dochádza k najmä aridizácii, zvyšovaniu teplôt a môžeme vidieť, že práve to mierne chladné pásmo sa úplne vytratí a okrem hôr a najmä karpatského oblúka nebudeme mať nejaké časti krajiny, ale ani v Európe už nebude nejaká chladnejšia časť, karpatský oblúk a samozrejme Alpy. To budú výnimky. Ten región strednej Európy bude vykazovať podobnú klímu ako v súčasnosti a takisto aj vegetačné systémy, aké sa v súčasnosti nachádzajú v okolí Čierneho mora, najmä teda v jeho západnej a južnej časti. Čiže bude to krajina, ktorá bude viac podobná stepy ako v súčasnosti nejakým lesom. Čiže tie stepy budú najmä a ten stepný ekosystém bude sa posúvať práve z juhu na sever a tak ako sme aj v súčasnosti na hranici rôznych klimatických zón, tak aj v budúcnosti bude naša krajina vystavená viacerým klimatickým vplyvom. Čiže aj napriek svojej malej veľkosti máme tu diverzitu, najmä klimatickú, dosť veľkú. Tu je to zobrazené možno troška lepšie na väčšej mape, kde môžeme vidieť, že najmä juhozápadná a juhovýchodná časť je extrémne odlišná, ako extrémne naozaj, najmä keď sa pozrieme ako ornitológovia z pohľadu tých systémov a tých teda komunít, vtáčich komunít, je odlišná teda od severu Slovenska, kde máme horské systémy, ale aj vlhké lesné systémy. Tieto systémy sú teda naozaj veľmi odlišné od juhu. A to, čo bude
prebiehať v budúcnosti a to, čo je taká najväčšia hrozba, že tie regióny, ktoré boli možno fragmentované, tá južná časť dosahovala fragmentáciu práve v tej teplejšej klíme, tak bude tá fragmentácia ešte väčšia najmä práve v tých systémoch horských, tých chladnejších ekosystémov. Tie systémy, či už sú to tie Beskydy, Tatry, severné, nízke Tatry, budú ešte viac izolované, ako sú v súčasnosti a ako v dôsledku práve aj lesného hospodárenia a výchric, ktoré tiež aj častokrát predurčujú to hospodárenie, ovplyvňuje tú fragmentáciu, nielen teda klimatickú, ale aj tú biologickú. A existuje tiež množstvo materiálu, či už z vlády, alebo potom aj v orgánoch Európskej únie, ktoré predpokladajú, snažia sa predikovať a predchádzať tým klimatickým zmenám. Takže jeden materiál, ktorý hovorí o tom, ako bude vyzerať klíma a Európa po klimatických zmenách, ktoré sa predpovedajú a aké budú najohrozenejšie biotopy, ekosystémy, tak hovorí v našom prípade pre našu krajinu bude najviac ten postih, ten kontinentálny región, čiže tie nížiny bez veľkého možno lesného porastu a potom horský región. V tom kontinentálnom regióne dojde k zvýšeniu teploty. Tá teplota nie je, tá sa často spomína ako možno taká vlajková zmena alebo taký vlajkový druh zmeny v tej klíme, ale to, čo bude dôležitejšie, je práve tá nepredvídateľnosť a tie veľké výkyvy, ktoré budú v klíme. Čiže prídu veľké, či už výchrice, alebo veľké zrážky, ktoré budú potom prerušované dlhšími obdobiami sucha. A práve tieto disturbancie, ktoré ako keby nedokázali zabezpečiť nejaký stabilnejší ekosystém, budú najväčšou výzvou nielen pre vtáky, ale pre živé organizmy, ktoré sa vyskytujú na Slovensku. Čiže z tých takých uzáverov, ktoré boli práve zhrnuté na tej národnej úrovni, budú najdôležitejšie práve v dôsledku zvýšenej teploty. Tá zvýšená teplota nebude znamenať, že budeme môcť pestovať paradajky niekde v potatranskej obci bez foliovníkov. Tá teplota bude znamenať najmä to, že mnohé ekosystémy už nebudú možné pokračovať v existencii tam, kde sa nachádzajú, s tým, že najväčšie riziko je to, že nebude možné zabezpečiť posun tých ekosystémov. Ani v rámci Slovenska, ale ani v rámci širšieho regiónu. Čiže najväčší problém v budúcnosti bude, ako sa nahradí jeden ekosystém ďalším. Tá kontinuita je jedno z najväčších výziev budúcnosti. Tá výzva je dôležitá alebo veľká najmä kvôli tomu, že už v súčasnosti tie najdôležitejšie ekosystémy, či už sú to lesné, alebo aj tie ekosystémy poľnohospodárskej pôdy, sú poľnohospodárskej krajiny, sú veľmi fragmentované. Tá fragmentácia bude rásť a tá ostrovčekovitosť sa bude zvýrazňovať. A k tomu dochádzame práve aj to, čo som spomínal pri tých vtákoch, kto bude zabezpečovať ekosystémové služby v danej časti regiónu, v danej časti krajiny. Ak tie časti ekosystému, ktoré tú úlohu plnili v minulosti, ju už nebudú schopné plniť. To bude taká tá najväčšia výzva. Najohrozenejšie ekosystémy budú práve tie, ktoré dosahujú južný areál výskytu. V tom našom kontexte Slovenska sú to najmä také tie chladné vysokohorské systémy, lesné a druhy živočíchov a rastlín, ktoré sa v nich vyskytujú. A v tomto prípade hlucháň bude čeliť ešte väčšiemu riziku fragmentácie a v konečnom dôsledku pravdepodobne vyhynutia z našej krajiny. Okrem vysokohorských biotopov
budú vystavené takým tým najväčším rizikám aj takmer všetky sladkovodné systémy, sladkovodné biotopy, čisto rašeliny, rašeliniska, slatiny, mokrade, močiare, ktorých už veľmi nemáme, ale takisto aj práve tie vysokohorské biotopy, ktoré sú takisto bohaté na vodu. A ten hydrologický režim je tam špecifický. V tomto tiež kontexte je dôležité povedať, že množstvo druhov vtákov už práve tieto zmeny neprežilo. Čiže tie druhy vtákov, ktoré som spomínal, aj brehár, ale množstvo bahňakov už na Slovensku nehniezdi, alebo sú to druhy, ktoré hniezdia len výnimočne, keď sú tie roky vlhké. Takéto populácie ako nemajú z dlhodobého hľadiska perspektívu vôbec, aby fungovali na Slovensku. Okrem zvyšovania teploty, ktorá bude znamenať teda viaceré dôsledky, ktoré bude mať viaceré dôsledky a najmä tú fragmentáciu, tak tie extrémne prejavy počasia budú ovplyvňovať aj kondíciu a fyziologický stav jednotlivých organizmov, nielen vtákov, ale najmä rastlín. Tento fyziologický stres, ktorý bude spôsobený škodcami, alebo dalo by sa povedať konzumentmi určitej primárnej masy, tých primárnych producentov, bude prevažovať práve po disturbanciách, ako sú nielen nejaké polomy, ale najmä zvyšujúce sa teplota, kedy tie lesy vysychajú, stromy vysychajú a sú ľahšie napadnutelné škodcami. Toto isté sa týka aj vtákov, kde takisto mnohé druhy vtákov prežívajú vyšší fyziologický stres, ak hniezdia vo vyššej teplote a nie sú schopné si zabezpečiť práve presun do mikroklimaticky lepšieho biotopu a zníženie toho fyziologického stresu, najmä teploty. Takže práve takéto fyziologické dôsledky a dôsledky v zmenách fyziológie budú tiež veľmi dôležité pri tých klimatických zmenách. Zaujímavé, možno pozitívne by sa dalo povedať z určitého hľadiska je, že práve k možno zvýšeniu koncentrácie plynov ako CO2, možno vyššej teplote dojde k vyššiemu rastu, k vyššej produktivite určitých rastlín, určitých primárnych producentov, aj keď hovorím, niektoré tie vysokohorské chladnomilné druhy budú chradnúť, tak tento pozitívny ako keby trend môže byť vyvážený práve škodcami, ktoré napadnú práve tieto, ktoré budú mať veľmi dobrú pôdu, živnú pôdu pre rozmnožovanie a práve zvýšenie týchto konzumentov, tej primárnej produkcie, môže opäť vyústiť, opäť možno prekvapujúco, do fyziologického stresu aj teda u tých rastlín, ale takisto aj u živočíchov. Vo výskume, ktorom som sa aj ja podielal, sme sledovali, ako sa menilo v posledných 10 ročiach práve tá fauna parazitov u vtákov. Sledovali sme rôzne skupiny parazitov vtákov. To bolo na rôznych častiach Európy. Ten výskum robený bol dlhoročný. A zistili sme, že väčšina druhov parazitov, väčšina skupín parazitov bude bežnejšia, okrem niektorých zástupcov parazitov, ktoré nie sú dvojkrydlovce. Tam sa jedná o blchy, roztoče a možno ešte nejaký dvojkrydlý hmyz. Tak u väčšiny ďalších skupín parazitov dojde k zvýšeniu prevalencie, to znamená incidencia, to, že sa vyskytnú na nejakom hostiteľovi, u nejakého jedinca vtáka bude vyššia. Ale takisto bude aj vyššia početnosť. Čiže nielen to, že budú tie vtáky infikované, infestované častejšie, ale aj početnejšie. Tá intenzita toho zamorenia bude vyššia u tých vtákov. Práve ten trend sa práve spája aj v súvislosti nielen teda s možnosťami reprodukcie tých parazitov, ale práve aj s poklesom fyziologického stavu tých hostiteľov, čo sa odzrkadluje aj viacejkrát ako ten index kondície tých vtákov, jedincov,
častokrát sa dá naň pozerať aj z pohľadu kondície populácií. Čiže častokrát u populácií, nie u celého druhu, ale populácií, ktoré vykazujú pokles, populačný pokles, ten fyziologický stres a tá kondícia je častokrát takisto nižšia a horšia tá kondícia u tých vtákov. Takže práve ten fyziologický stres a kondícia, ktorá bude klesať u vtákov, môže práve zabezpečiť alebo teda byť príčinou tej vyššej parazitácie. No a to, čo som spomínal teda o tom, kto bude zabezpečovať tie ekosystémové služby v našej krajine v rozličných častiach, nie teda len na poli XY, ale naozaj v najširšom spektre biotopov našej krajiny, je práve otázka geografickej distribúcie druhov a ako klimatická zmena ovplyvní distribúciu týchto druhov. Toto je práve otázka, ktorá je možno najpalčivejšia a asi najpesimistickejšia, na akú sa môžeme pozerať. Kedysi bola kladená taká nádej do vlastnosti práve jedincov, nielen vtákov, ale aj vo všeobecnosti u živočíchov. Tá vlastnosť tých jedincov bola fenotypická plasticita, čiže bolo známe už často desiatky rokov, pred desiatkami rokov, že rôzne populácie dokážu veľmi flexibilne reagovať na zvýšenie teploty v prostredí alebo znížení možno niektorých nutrientov vo svojom prostredí, čiže hladovaniu. Čiže mnohé populácie, jedinci populácií sú veľmi flexibilní a dokážu prežiť v širokej škále klimatických, ale aj teda podmienok, ktoré sa netýkajú len teploty, ale aj teda množstve potravy. Zistilo sa však, že práve takáto flexibilita, ktorá je na úrovni populácií, je príliš nízka na to, aby dokázala kompenzovať tú rýchlosť tej zmeny, ktorá sa deje na úrovni klímy a potom tie dôsledky, ktoré má na tie spoločenstva. Čiže je momentálne veľmi dôležité zabezpečiť, ako keby to, že dojde k posunom ekosystémových skupín, ktoré máme aj na Slovensku, v určitej časti krajiny, do druhej časti krajiny, to je, ako o tom sa nedá diskutovať. Ide o to, že či bude ten prechod toho spoločenstva z jednej časti krajiny do druhej možný a či bude vôbec dostatočný. Tie problémy, okrem toho, že tie množstva, teda tú krajinu a ten ekosystém, ktoré máme vzhľadom na tú našu krajinu, relatívne bohatý, tak je veľmi fragmentovaný. Tak ako som ukázal, máme tu naozaj veľmi rozdielne typy krajiny a tieto typy krajiny sú extrémne izolované. Aj vzhľadom na veľkosť našej krajiny, tá izolácia je naozaj veľká. Čiže ten presun tých systémov, či už je to vegetačných systémov, ale takisto aj tých živočíchov, je veľmi otázny. Vtáky môžu zohrávať veľmi dôležitú úlohu práve v prepájaní takýchto meniacich sa systémov, ale aj pri nich je tá problematika troška komplikovanejšia, ako by sa možno zdalo. To, čo by som chcel ukázať ešte možno na príklade vyžarovania teploty, je, ako veľmi dôležitý je mikrohabitat, vplyv mikrohabitatov. Môžeme vidieť aj tuto na obrázku celej Európy alebo fragmentu alpskej časti, ako veľmi výrazne sa líši teplota povrchu v Európe, ale aj na veľmi krátkom, tu máme 100 km, čiže to sú na veľmi malom území. A potom tu máme ešte takisto aj obrázky, tri obrázky z toho istého experimentálneho územia, kde práve tí vedci sa snažili dosiahnuť rozdielnú výšku vegetácie, drevnatej vegetácie lesnej, od časti štvorcov, kde nie je žiadna lesná vegetácia drevná, až po najvyššie štvorce, kde je tá vegetácia najvyššia. A vidíme, že z hľadiska tej mikroklímy sú tam obrovské rozdiely aj na veľmi malom území. A toto je práve taká možnosť aj pre
budúcnosť aj v našej krajine, že nie všetko je stratené a nemusíme tu jednoducho sa snažiť transportovať umelo niektoré živočíchy alebo rastliny z jedného miesta na druhé, ale môžeme modifikovať našu krajinu už teraz. Môžeme byť krajinári a modelovať tú krajinu tak, aby sme dokázali zabezpečiť a dokázali vytvoriť koridory, na základe ktorých bude ten posun toho ekosystému vôbec možný. Takže toto sú práve také dôkazy toho, že tie možnosti a ten pesimizmus nie je úplne ako najlepším riešením. K tomu potom, ako teda aj tie vtáky sú možno trocha komplikovanejšie v tom prepájaní tých rôznych a meniacich sa ekosystémov, sa dostanem neskôr, ale na začiatku najdôležitejší vplyv okrem klímy u nás, ale nielen u nás, je to globálny problém, je to poľnohospodárstvo. Poľnohospodárstvo sa častokrát spomína sa aj v súčasnosti veľmi frekventovane kvôli tomu, že sa mení programová schéma, programové obdobie v európskej spoločnej poľnohospodárskej politike, ktorá veľmi, veľmi významne ovplyvňuje to, ako sa obhospodaruje poľnohospodárska pôda nielen na Slovensku, ale teda v Európe. Častokrát sa spomínajú pesticídy, častokrát sa spomína možno prehnojovanie, ale úplne najdôležitejšou negatívnou črtou poľnohospodárstva je strata biotopov. Je to faktor, ktorý bez ohľadu na to, že či máme to prostredie zamorené pesticídmi viac alebo menej, keď to prostredie tam nemáme, tie vtáky nemajú šancu. Živočichy nemajú šancu. A to, čo sa dialo počas posledných 100 rokov v Európe, ale aj na svete, niekde je to kratšie, niekde ako v Európe, kde došlo práve k tej zelenej revolúcii, to dlhšie, tak počas tých 100 rokov došlo k strate. Najdôležitejšia vec, k strate biotopov. Tá krajina, ktorá vyzerala v minulosti, poľnohospodárska krajina, ktorá vyzerala viac menej schematicky tak, že tie rieky boli meandrujúce, bolo tam pobrežný porast, boli tu medze, tie medze boli široké, boli tam krovinové zárasty, boli tam ostrovčeky, lesné vegetácie, boli tam mokrade, tône, ktoré plnili pre toho poľnohospodára vždy konkrétnu úlohu. Neboli tam nikdy len tak pre nejakú estetiku. Aj keď niekedy samozrejme aj tá estetická duša dokázala modelovať krajinu veľmi výrazne. Ale tieto prvky krajiny sa postupne vytracali a v súčasnosti tá krajina je extrémne homogenizovaná. Je to jednoliatá krajina, ktorá ešte na tomto zábere možno vyzerá príliš optimisticky v porovnaní s tým, čo môžeme vidieť aj v hociktorej časti poľnohospodárskej krajiny na Slovensku. Tie rieky sú napriemené, pobrežný porast drevinaty takmer neexistuje, medze sú rozorané, to je tiež ešte optimistickejšia časť. A to, čo je dôležité z toho ekosystémového hľadiska, že množstvo nie že druhov, ale skupín organizmov vymizlo. A to je práve kvôli strate tých biotopov, ktoré sa tam kedysi nachádzali. To, čo tu takisto nie je vidieť a to, čo sa spomína veľmi málo, je práve tá biodiverzita v pôde samotnej. Keďže poľnohospodárstvo, ono to nie je ako robenie klincov niekde vo fabrike. Je to naozaj sféra hospodárska, ktorá je závislá od prírody. Čiže je to, my sme vyslovene závislí od toho, akú pôdu, akú zdravú pôdu, v akej kondícii tú pôdu poľnohospodársku máme. To, čo je najväčším problémom v súčasnosti, kde vtáky už nemajú v podstate žiadnu šancu, je, že tá pôda je degradovaná. Tá pôda, okrem tej nejakej neživej časti, je veľmi z dôležitého hľadiska tvorená rôznymi pôdnymi organizmami. A práve tieto pôdne organizmy, či už sú to prvoky baktérie, alebo aj pôdne roztoče, pôdne bestavovce, sú častokrát absentujúce a tá pôda je, keď aj v súčasnosti idete
Slovenskom, tak vidíte len prach za traktormi, ktoré orú veľmi suchú pôdu. Toto je pravdepodobne budúcnosť Slovenska, ak sa teda nič nezmení. A práve tá degradácia pôdy a tá strata nielen biotopov, ale strata aj tej živej zložky v tej pôde, znamená, že tie vtáky už aj keby chceli a početnosti mali možnosť, už nie sú schopné zabezpečovať tie ekosystémové funkcie. Keďže tá ekosystémová funkcia je zabrzdená už na tej úrovni pôdy. Čiže tá strata biotopov a degradácia tých biotopov, aj ktoré zostali, je jedným z najväčších, negatív a najväčších negatívnych vplyvov, ktorými človek a svojim pôsobením generuje nielen pre vtáky, ale pre celú, pre všetky živé organizmy a ekosystém. A to, čím je Slovensko a Československo výnimočné, je, ako nedá sa to povedať ináč, ako naozaj unikátnym prírodným experimentom, ktorý prebehol v 40. 50. rokoch minulého storočia. Bola to kolektivizácia. To, že dochádzalo k degradácii, dochádza k degradácii poľnohospodárskej pôdy v západnej časti Európy, takmer na celom svete, to je fakt. Ale tá rýchlosť, akej došlo k tej degradácii tej poľnohospodárskej krajiny v Československu, je naozaj extrémna. A dá sa hodnotiť ako prírodný experiment. Prírodný experiment nie len pre vtáky, ale pre celú biosféru, ktorá bola viazaná na poľnohospodársku pôdu. Počas kolektivizácie dochádzalo k scelovaniu pôdy, k scelovaniu pozemkov, ktoré boli častokrát veľmi heterogénne, veľmi, veľmi variabilné. Tie pozemky dosahovali, podobne ako dnes na západe, úplne iné rozmery, aké dosahujú dnes. Čiže tá variabilita, tá heterogenita bola narušená behom pár rokov. K takému niečomu v Európe nedošlo nikde, len v Čechách. Naozaj tá kolektivizácia neprebehla ani v tom našom socialistickom bloku nikde tak výrazne ako v Československu. Keď sa pozrieme práve aj na to, ako došlo potom k transformácii toho socialistického poľnohospodárstva v Poľsku alebo v niektorých štátoch Balkánu, ale takisto aj v pobaltských krajinách, tak je to neporovnateľné a ten prechod práve od toho, možno od tej kolektivizácie alebo od tých družstiev, ktoré tu boli dominantné počas socializmu, na to súčasné súkromné farmárčenie tam bolo oveľa plynulejšie a logickejšie ako u nás. Poľnohospodárstvo je naozaj veľmi háklivá téma, je veľmi dôležitá, takže aj tak ešte by som si dovolil možno spomenúť práve aj tú európsku politiku a najmä spoločnú poľnohospodársku politiku, keďže naozaj dominantne ovplyvňuje to, ako sa darí väčšine územia alebo zložkám tej prírody, ktoré tvoria väčšinu. Treba si uvedomiť, že poľnohospodárska pôda tvorí takmer polovicu územia Slovenska. Keď sa zoberú ešte lesy, tak je to naozaj veľmi, veľmi významná plocha územia. A toto územie, táto krajina je veľmi významne ovplyvňovaná aj súčasnosti práve európskou politikou. A takým tým najdôležitejším vplyvom sú platby. Platby, ktoré opäť znamenajú, že tá vyváženosť toho ekosystému a ten vplyv toho človeka na ten systém poľnohospodárskej krajiny a poľnohospodárskej pôdy je umelý a viazaný na to, ako získať viacej dotácií. Tie dotácie sa prijímajú v Európskej únii na základe veľkosti obhospodarovaných pozemkov. Najväčšia časť dotácie, to je práve táto modrá krivka, dosahovala 70, teraz 60%, sú priame platby. Tam nepotrebujete pestovať konkrétnu plodinu, nemusíte dodržať žiadne nejaké ozeleňujúce formy toho hospodárstva. Tie peniaze dostanú tí užívateľia tej plochy.
To znamená, že tá homogenizácia, ktorá začala práve tou kolektivizáciou a tým scelovaním, v súčasnosti dosahuje ešte v podstate ďalší rozmer. A práve Česko-Slovensko je jedno z tých častí Európy, kde ten nepomer je najextrémnejší. A v Česku a Slovensku výmera tej pôdy a obhospodarovaných tých plôch je najväčšia. Tie pozemky sú extrémne veľké v porovnaní s okolitými krajinami. A takisto aj tie dotácie sú rozdelené veľmi nerovnomerne. To, k čomu došlo počas posledných 100 rokov, je, že z 60% ľudí, ktorí boli zamestnaní v poľnohospodárstve na začiatku minulého storočia, v súčasnosti v poľnohospodárstve pracujú okolo 3% zamestnaných obyvateľov krajiny. Aj napriek tomu tá krajina teda je nielen viac sa odprírodňuje a stráca sa tá zložka organická, tá živá časť tej prírody v poľnohospodárskej pôde, ale dochádza stále aj k odľudňovaniu vidieka. Čiže toto je taký jeden z problémov, ktorý úzko súvisí práve s tým, ako bude Slovensko úspešné aj v budúcnosti v čelení klimatickým zmenám, ale možno aj hospodárskym a sociologickým nejakým zmenám. Takže taká tá výzva do budúcnosti je tiež, ako dostať viacej ľudí do vidieckej krajiny. Hoci tí ľudia tam stále bývajú, veľmi málo ľudí obhospodaruje krajinu. Naša krajina je de facto v rukách veľmi, veľmi úzkeho počtu zamestnancov agrosektora. To, čo je tiež typické pre krajiny východnej Európy, je stále pokračujúci pokles počtu malých farmárov. A toto zase odzrkadľuje práve ten pokles počtu malých pozemkov. Malých fariem, malých polí, polí, kde sa hospodári menej intenzívne. Keďže to, že sa dnes rozširujú polia, je dôsledkom práve toho, že čoraz menej ľudí je potrebných na to, aby sa zaoralo, osialo alebo zožala repka alebo obilie, ktoré sa dominantne na Slovensku pestujú. Čiže ten pokles je stále extrémny. Toto je vyše 2 milióny malých roľníkov, ktorí obhospodarovali plochy menších ako 10 hektárov v celej východnej Európe. Je to alarmujúce. Ten trend, aj tá nerovnováha, nie je nikde taká významná ako vo východnej Európe. A tie nožnice sa ako keby stále otvárajú práve v tej východnej časti Európy. No a nie je preto vôbec ako prekvapujúce, že v tej krajine, kde vládne homogenita, fádnosť, jednoliatosť, už aj malé prvky, krajinné prvky, sú veľmi dôležité. To, čo sa zistilo počas mapovaní vtáctva, počas mapovaní motýľov, ale takisto aj malých stavovcov, najmä myši, tak sa zistilo, že práve také niekedy možno pre človeka bezvýznamné časti, ako sú nejaké kríky, posedy alebo sieť elektrického napätia, pod ktorým sa udržuje nejaká vegetácia, keďže tam sa nedá pokosiť alebo poorať, takisto aj značky alebo len hociaké poľné hnojiska alebo sláma, ktorá sa nechá na poli, takmer hocičo, je v súčasnosti nielen útočiskom a takým ostrovčekom biodiverzity v tej poľnohospodárskej krajine, ale takisto aj refúgium. Keďže tieto prvky krajiny, tie mnohé z tých organizmov, ktoré žijú v tej poľnohospodárskej krajine, využívajú na zimovanie. Samozrejme, aj to je pri väčšine poľnohospodárov vnímané negatívne a všetky tieto prvky sú vnímané ako len semenišťom nejakých hrabošov, čo tak samozrejme nie je. Ďalším a na Slovensku druhým takým najdôležitejším negatívnym vplyvom a vplyvom človeka je lesníctvo. Opäť téma, ktorá je aj kontroverzná, aj veľká. V porovnaní s poľnohospodárstvom Slovensko má veľmi bohatú
históriu, čo sa týka devastácie lesných ekosystémov, ale takisto aj ochrany. Na Slovensku v 15. storočí tie lesy vyzerali naozaj tak, že by sme ich nespoznali. Bolo to obdobie rozmachu baníctva, kedy sa drevo spotrebovalo najmä pri ťažbe nerastných surovín. A práve tie obdobia boli prelínané snahami panovníkov o aktívnu formu ochrany toho lesa. Niečo, čo v poľnohospodárskej politike až do súčasnosti v podstate nemysliteľné. Až v súčasnosti dochádza k niečomu takému ako ochrana nejakých poľnohospodárskych biotopov. Čiže v minulosti lesy prežili naozaj turbulentnú minulosť aj na Slovensku. Na rozdiel od mnohých častí Európy máme ešte celkom dobre zachované niektoré systémy lesa, aj keď aj tieto časti lesa boli zachované kvôli geografickým, možno niektorým takým okolnostiam, kde tá ťažba buď nebola jednoduchá, alebo bola extrémne drahá. Tak aj tak napriek tomu v súčasnosti, aj keď sa to nedá porovnávať s tým obrovským masovým zásahom, ktorému sme dospeli pri poľnohospodárskom využívaní krajiny, tak v súčasnosti takisto je tá najväčšia hrozba v tom, že tá mechanizácia umožňuje veľmi rýchle vyťaženie lesov na obrovskej ploche. To je niečo, čo v minulosti, aj keby ktokoľvek chcel, akýkoľvek lesný hospodár, tak tomu dôjsť nemohlo, lebo jednoducho mechanizmy ako nejaké harvestory alebo lesné lanovky neexistovali alebo neboli predstaviteľné v ekonomických dimenziách. Existujú rôzne organizácie, ktoré mapujú zmeny v ploche lesných spoločenstiev. Jedna z nej je Global Forest Watch. A tá zaznamenala, alebo pomocou nej sa dá tiež aj ukázať to, ako došlo k úbytku lesných ploch na Slovensku. Možno tiež zaujímavé, ako to bolo v okolitých krajinách. Čím červenšia plocha, tým znamená, že ten úbytok bol výraznejší. A to, čo je evidentné, že práve tie ekosystémy, tie najvzácnejšie ekosystémy, horské, vysokohorské, tak tie čelia najväčšiemu tomu úbytku tej lesnej plochy. Ono častokrát sa rozpráva, že tá lesná plocha sa na Slovensku zväčšuje, ale tam sa berie samozrejme do úvahy aj hociaký nálet, hociaká vegetácia, ktorá nemá z hľadiska ekosystému a takej tej dôležitosti a unikátnosti nič spoločné s skutočne funkčným ekologicky a ekosystémovo funkčným lesom. A to, čo je častokrát aj dôsledkom zmien v klíme a následnej potom kalamite, ktorá je spôsobená podkôrnym hmyzom, tak práve to vidieť v tých najcitlivejších, najvzácnejších biotopoch, ktoré sú tie biotopy vysokohorských lesov, kde žije práve aj hlúchaň. A práve na prípade hlúchania možno vidieť aj k tomu, k čomu dochádza na Slovensku aj v prípade lesných ekosystémov. Môžeme vidieť na tomto obrázku vľavo distribúciu hlúchania v Európe. Môžeme vidieť to, že tá distribúcia je ostrovčekovitá a čím ďalej od možno centra areálu, tak tá fragmentácia narastá. My okrem toho, že máme fragmentovanú populáciu, tak je to aj izolovaná populácia. Tá populácia tiež nie je zastúpená nominantným podruhom tohto hlúchania. Máme tu naozaj ekologicky výnimočnú populáciu, ktorá je tiež súčasťou možno toho karpatského oblúka a tých Alp a tiež už odlišná od tej kantabrískej, pirenejskej populácie hlúcháňov. Tak vidieť, že je už teraz izolovaná, fragmentovaná. Keď sa pozrieme na to, ako tá izolácia, fragmentácia prebiehala od roku 1970, až po rok 2015, tak vidíme, že došlo k popretrhaniu viacerých tých metapopulácií, tých častí tých populácií hlúchania. A aj v tých častí, ktoré sú prepojené, tá komunikácia je možná viac menej na papieri, ako v skutočnosti. To, že k niečomu dochádza, je častokrát
Možné vidieť aj z toho, ako ľudia spomínajú, ako na nich zaútočil hlucháň počas nejakej bežkárskeho, že si išli zabežkovať, alebo len tak stretli na jar v lete hlucháňa, ktorý na nich zaútočí. To je práve dôsledkom toho, tej kolabujúcej populácie, keďže práve takéto kohúty hlucháňa, ktoré sú izolované a ktoré existujú v tej danej populácii častokrát ako samostatní poslední preživší jedinci, sú extrémne teritoriálni a napríklad v Nízkych Tatrách sa zaznamenáva naozaj, že tie hlucháne schádzajú do dedín, často len aby videli nejakú sliepku, ktorá je pre nich to, čo má pre nich zmysel život. Takže tá situácia na Slovensku je zlá, zhoršuje sa a pravdepodobne s klimatickou zmenou sa tie negatívne trendy ešte len zvýraznia. No ako som spomínal na začiatku, teda s tými presunmi vtákov, aj presunmi nielen spoločenstiev, či už spoločenstiev vtákov, ale aj iných foriem, alebo iných skupín živočíchov, tak dôležité je práve, ktoré vlastnosti sú, alebo ako sa tie živočíchy orientujú v tej krajine, čo využívajú, ako oni sú schopní a na základe čoho prejdú z jednej časti lokality alebo z jednej časti krajiny do druhej časti krajiny. Alebo v prípade krákly belasej, ktorú som tiež skúmal a ktorú skúmam, je to diaľkový migrant, ktorá po prílete z Afriky, ako si ona vyberá, kde bude hniezdiť. To sú veci, ktoré boli v minulosti vnímané tak, že tie vtáky prileteli na svoje hniezdisko, do svojho nejakého hniezdného areálu a vybrali si taký ten biotop, časť krajiny, ktorá bola najúživnejšia. Čiže bolo tam veľké množstvo potravy, korisť pre kraklu, najmä väčšie skupiny hmyzu, ale krakla uloví hocičo. Prípadne to mohli byť množstvo dutín, čiže viac menej formy a prvky tej krajiny, ktoré sú nezávislé od vlastného druhu. To, čo sme zistili a to, čo sa zisťuje v poslednom období čoraz viac a zisťuje sa to aj pre druhy, kde sa to neočakávalo, čo je práve aj druh krakla, ktorá je viac menej samotár, je to samotársky druh, hniezdi viac menej oddelenia alebo len vo veľmi rozvoľnených skupinách v krajine, tak aj napriek tomu samotárskému spôsobu života je pre výber hniezdnej lokality veľmi dôležité to, kde sa nachádzajú iné vtáky toho druhu. Zistilo sa tiež, že nielen vtáky toho istého druhu, ale aj podobné druhy vtákov, alebo ekologicky podobné druhy vtákov, keďže napríklad krakla sa dokáže pozerať a ako keby odpočúvať napríklad sokolov myšiarov, ktorí hniezdia v tej časti hniezdneho areálu, kde ju skúmame, v podobnom biotope ako krakla. Čiže keď sa aj do budúcnosti pozrieme na to, ako bude prebiehať kolonizácia možno nových území, či už kraklou, alebo hmyzom, alebo ďalšími živočíchmi, je dôležité brať do úvahy práve aj tento sociálny aspekt. A ten aspekt, že tá krakla potrebuje ako keby imitovať, potrebuje z evolučného hľadiska nejaký dôkaz na to, aby si vybrala práve túto lokalitu, že tam bude hniezdiť. Čiže pri tom hlucháňovi to je takisto veľmi dôležité, že ten hlucháň, keby sme mu aj poskytli les akýkoľvek, on sa do toho lesa nedostane bez toho, aby bol ako keby ovplyvnený pozitívne prítomnosťou jedincov vlastného druhu. A toto je vec, ktorá v budúcnosti bude ožehávať, keďže ten druh pri viacerých druhov vtákov, tie vtáky, tie druhy sú veľmi verné. Vykazujú veľkú vernosť svojmu hniezdisku alebo domovskému okrsku a je naozaj veľmi ťažké dostať ich z jedného miesta na druhé. Bez toho, aby naozaj boli ovplyvnené pozitívne jedincami vlastného druhu. No a teda dostávam sa ešte k ďalšej, teda
takej dôležitej zložke alebo pohľadu na vtákov, vtákov na Slovensku, ale aj z globálneho hľadiska. A to je pohľad na vtákov z perspektívy verejného zdravia. Začal by som vtáčou chrípkou, ktorá je možno bola kedysi najznámejšia. Pred asi 4 rokmi práve na Slovensku došlo k epidémii vtáčej chrípky. Možno si pamätáte, to bola zima 2016-2017, kedy uhynulo niekoľko sto, to boli stovky labutí a volaviek a ďalších druhov, najmä vodného vtáctva. Uhynuli divé, divožijúce vtáky, ale takisto aj vtáky v zoologických záhradách. A takisto boli odhalené infikované jedince aj v chovoch, čo malo fatálne dôsledky, keďže ak sa detekuje prítomnosť tohto vírusu v chovoch, tak väčšinou ten chov musí byť celý zlikvidovaný, čo sú častokrát tisícky jedincov, tisícky vtákov. Čiže ten globálny presah vtáčej chrípky má aj hospodársky charakter. Zaujímavé je, že práve pri tej chrípke tá globálnosť a tá globalizácia je práve dôsledkom vtákov, ktoré nevyužívajú práve tú africko-palearktickú os, ale sú to vtáky z Ázie, najmä zo Sibíry, ktoré u nás zimujú. A to sú práve tie vodné vtáky, ktoré aj kvôli zmenám klímy začínajú zimovať na Slovensku oveľa častejšie, ako to bolo v minulosti, keďže tie podmienky na zimovanie sú oveľa priaznivejšie. Tie zimy sú miernejšie. A to, čo sa zistilo, je práve aj práve pomocou sledovania trasy a dynamiky časovej konkrétnych kmeňov vírusu vtáčej chrípky, tak zistilo sa, že tá chrípka, ktorá sa u nás objavila v 2016-17, cirkulovala už od roku 2014 práve zo Sibíry, kde prišla alebo bola prenesená divožijúcimi vtákmi, ktoré zimovali na začiatku v Južnej Ázii, v Číne alebo vo Východnej Ázii, v častiach, ktoré sa vyznačovali aj vyznačujú stále veľmi intenzívnym chovom vtákov. A tieto chovy vtákov sú veľmi častým zdrojom infekcií aj vtáčej chrípky. A tieto vtáky, ktoré boli divožijúce, sa nakazili práve s vtákmi a aj neskôr aj človekom, ktorí pochádzali práve z tých oblastí intenzívneho chovu, hydiny. A potom boli následne prenesené naspäť do svojich hniezdisk a niektoré tie druhy, ktoré zimovali a využívajú tu južné zimoviská, nakazili ďalšie druhy vtákov, ktoré využívajú na zimovanie iné zimoviská. Využívajú zimoviská v Európe, v západnej Európe, ale aj v strednej Európe. A práve takto komplikovanou cestou, a ešte nie sú tu zobrazené všetky kroky, keďže aj v tomto prípade ten postup k nám bol postupný a veľmi dôležité boli aj takisto zimoviská v strednej Ázii, tak potom sa k nám krok po kroku dostala po niekoľkých rokoch ten kmeň vírusu, vysokopatogénny kmeň vírusu aj na Slovensko, ktorý potom neskôr sa dostal až do Južnej Afriky. Čiže opäť ten zásah bol prakticky globálny, celosvetový. V Severnej Amerike bol už v rovnakom roku ten vírus. To je práve tiež aj znázornené, ako z jednej lokality alebo z jedného regiónu, čo sú hniezdiska vodného vtáctva na severi Sibíre, v Ruskej federácii najmä, sa dokážu rozšíriť určité vírusy po celom svete behom niekoľkých sezón. Toto je práve zobrazenie množstva infekcií, množstvo tých prípadov, ktoré sa zistilo aj u nás. Tu vidíme, že západné Slovensko bolo postihnuté najviac počtom tých infikovaných jedincov a nie prekvapujúco aj práve táto časť Európy, ktorá je využívaná hojne na zimovanie práve tých vtákov z Ázie.
ten masový chov je naozaj, má ďaleko siahle dôsledky pre nielen zdravie vtáctva, ale aj človeka. A práve aj kvôli tomu presahu tej dôležitosti tých vtákov, nielen v hospodárstve a najmä chove hydiny, sa zistilo, že práve všetky tie zložky divokej prírody, hospodárskych zvierat ovplyvňujú veľmi významne aj zdravie človeka, zdravie populácií. A práve dôležitá je sledovať nielen zdravie alebo šírenie vírusov, šírenie patogénov len určitej skupiny živočíchov, ako sú napríklad možno vtáky, alebo teda do hospodárskych zvierat, napríklad u hydiny. Ale je potrebné pozerať sa na tie patogény z hľadiska všetkých troch zložiek. To je koniec koncov tiež znázornené aj súčasnou pandémiou koronavírusu, ktorý je takisto dôsledkom práve styku človeka s jedincami, ktoré boli jedincami divožijúcich zvierat, ktoré boli infikované vysoko pravdepodobne nejakým kmeňom, ktorý mal možnosť evolúcie v nejakom medzihostiteľovi, možno v hospodárskom zvierati. Okrem vtáčej chrípky je veľmi dôležitá aj vtáčia borelia. Tá borelia, ktorá sa skúma u vtákov, je vtáčia borelia, ale to je opäť druh patogénov, alebo teda skupina patogénov, ktorá dokáže napadnúť aj človeka. A tá borelia je patogéna, neuropatogéna aj pre človeka. V našom výskume sa práve aj v súčasnosti zaoberáme tledovaním diverzity a práve tej časovej a priestorovej dynamiky rôznych kmeňov toho istého druhu borelie, borelia gariny. To je práve druh borelie, ktorá je viazaná, asociovaná s vtákmi. Vtáky sú veľmi dôležitým rezervoárom a v našom prípade sme sa snažili zistiť, ktoré z tých druhov, ktoré na Slovensku máme a ktoré využívajú kliešte, sú najdôležitejšími rezervoárovými druhmi. Práve aj takto sa snažíme ako keby zistiť a anticipovať, ktoré druhy môžu mať v budúcnosti význam pri sledovaní možno nejakých endemických výskytov boreliozy, tak ako to bolo v minulosti, napríklad v prípade encefalitidy, kliešťovej encefalitidy. Tuto bol drost, možno to vidieť, možno nie, ktorý je práve infestovaný larvami a nymfami kliešťa. Tieto kliešte zbierame a potom analyzujeme molekulárnymi metodami. To, čo sme zistili pomocou metódy, práve kedy sme sa snažili zistiť nielen prítomnosť konkrétneho druhu borelie, ale zistením konkrétneho kmeňa tej borelie gariny, tak sme sa snažili zistiť teda, ktoré vtáky sú najpočetnejšie infestované kliešťami. Tak môžeme vidieť, že početnosť kliešťov bola najvyššia práve u druhov, ktoré sú dôležité práve z toho synantropického hľadiska, z toho vtáky, ktoré žijú v blízkosti človeka. A ten styk ľudskej populácie je výraznejší ako pri niektorých skutočne lesných druhov vtáctva. Tak sme zistili, že tá početnosť bola najvyššia u týchto druhov, ale početnosť infikovaných kliešťov, čiže kliešťov, ktoré boli infikované tými boreliami, bola najvyššia len u troch druhov. Samozrejme, boli tam aj druhy, ktoré ešte niesli niektoré infikované kliešte, ale tieto tri druhy, dva druhy drozdov, drozd čierny a drozd plavý a červienka, sú z epidemiologického hľadiska a z toho hľadiska ekológie toho daného kmeňa borelie najdôležitejšie, respektíve druhu kliešťa aj borelie. To, čo sme však zistili a to, čo bolo také zaujímavejšie a to, čo nás najviac zaujímalo, ako sa tá dynamika, tá distribúcia tých rôznych kmeňov tej borelie gariny líši počas roka. Keďže tie vtáky sme chytali a vzorkovali, zbierali sme tie kliešte počas celého roka. Čiže sme zaznamenali, teda získali sme vzorky aj počas jarnej migrácie, počas leta a
takisto potom aj počas jesenej migrácie. To, čo sme zistili, prekvapujúco, keďže najčastejšie sa predpokladá, že tá distribúcia tých kmeňov je viac menej náhodná, keďže vtáky migrujú a dojde k premiešaniu tých rôznych kmeňov v rámci krajín, tak sme zistili, že aj napriek tomu určitá segregácia existuje. A zistili sme, že na jar sa najčastejšie zisťovali kmene tej Borrelie gariny, ktorá bola detekovaná v Nemecku, Francúzsku a Taliansku, čo odráža tiež aj to, kde tie druhy, najdôležitejšie druhy vtákov, čo sú najmä tie drozdy a červienka, zimujú. A naopak v lete sme zistili kmene patogénov Borrelie gariny, ktoré boli zisťované na severných častiach areálu. Čiže to znamená, že tieto kmene sa k nám pravdepodobne dostali z severných populácií drozdov a červienok počas aj leta, ale aj jesenej migrácie. Zistili sme, že aj v Slovensku a Česku sa nachádzajú špecifické kmene Borrelie gariny. A tieto kmene sú momentálne viac menej nejasné. Objavili sme takisto aj niektoré druhé nové druhy kmeňov, 4 nové druhy kmeňov Borrelie gariny. A potom je tu ešte takisto, sú tu krajiny, ktoré sú ako keby neutrálne. Švajčiarsko, tak ako je neutrálne, možno z toho politického hľadiska, je neutrálne aj vo výskyte tých kmeňov baktérie, kde sa nachádzajú zmes letných aj tých zimných. A prečo to je dôležité? Je to práve kvôli tomu, že tuto máme znázornený taký filogenetický strom a na tomto strome modrou farbou sú znázornené kmene tých baktérií Borrelie gariny, ktoré sú patogénne pre človeka, ktoré boli zistené, že sú patogénne. A to je práve tá vec, že tá patogenicita sa líši vzhľadom na kmeň tej baktérie. Častokrát tie vzorky, aj tie prípady sú koncentrované na západnú Európu, keďže momentálne ten výskum na takejto úrovni molekulárny nie je bežný úplne v celej Európe. Ale to, čo sa zistilo, je práve, že na Slovensku máme aj kmene, ktoré sú patogénne pre človeka, aj ktoré nie sú patogénne. Zistili sme práve aj niektoré kmene, ktoré ešte vôbec neboli zistené, takže tam je ten práve dôsledok pre človeka najzaujímavejší. A v budúcnosti možno práve aj to, že boli popísané a publikované tie kmene, budú využité práve v zlepšení tých poznatkov o patogenicite a vplyve na človeka. A poslednou časťou v tej časti verejného zdravia je vtáčia malária. Vtáčia malária nie je taký ožehavý problém pre zdravie človeka, keďže tie druhy vtáčej malárie, alebo teda druhy vtáčich krvinkoviek, nie sú prenosné na človeka, aspoň momentálne sa nevie o takom druhu týchto krvných parazitov. Avšak tie druhy vtákov, ktoré využívajú práve tieto krvné parazity, sú dôležité v epidemiológii chorôb, ktoré sú dôležité pre človeka. Čiže zamerali sme sa pri výskume práve na kombináciu epidemiológie krvných parazitov aj parazitov týchto bakteriálnych Borrelie gariny. Bolo to na tej istej štúdijnej lokalite na východnom Slovensku, Mokraď Drienovec. A zistili sme, že úplne najdôležitejší druh, ktorý môže byť takým najdôležitejším aj rezervuárom krvných parazitov, krvinkoviek, je penica čiernohlava. Ale potom tu máme opäť aj drozda čierneho a červienku. Čiže opäť tieto druhy sú z epidemiologického hľadiska dôležité takmer pre všetkých parazitov a patogény, ktoré sa u vtákov vyskytujú. Z hľadiska intenzity infekcie bola opäť dôležitá penica, ale drozd čierny a červienka boli medzi 6 najdôležitejšími druhmi. Čiže tento zase výsledok odzrkadľuje to, že keď sa chceme pozerať na výskyt nejakej choroby, výskyt nejakého patogénu, ktorý je dôležitý pre človeka, dôležité je sledovať aj vplyvy ďalších faktorov, ďalších patogénov, keďže tieto patogény najčastejšie interagujú medzi sebou a častokrát infekcia jedným parazitom, patogénom môže
znásobiť tú infekciu a možnosť, že ten patogén bude prenesený na ďalšieho hostiteľa. No a to je všetko. Ďakujem. Tuto sú organizácie, ktoré mi pomohli buď pri prezentácii, alebo pri výskume. Ďakujem. Ďakujeme za prednášku. Pán Václav, prejdeme teda k diskusii. V rámci globálnych zmien si teda všímame výrazný úbytok zvieracích populácií. Ako sú na tom vtáci? Vieme napríklad vyčísliť úbytok vtáctva, napríklad v porovnaní s pred 50 rokov? Určite dokážeme odhadnúť. Že by sa to dalo urobiť presne, to nie je možné. Pred 50 rokmi rád by som sčítoval vtáky, rád by som monitoroval vtáky, ale keby sme to robili toľky, čo to robíme v súčasnosti, nedokázali by sme to urobiť pre celú krajinu. Takže tie údaje neexistujú. To, čo existuje, sú extrapolácie, sú určité modely. Dá sa predpokladať aj na základe veľkosti populácie, ako sa populácie správajú v čase a priestore, ako to mohlo vyzerať pred 50 rokmi, ale všetko sú to odhady. Takisto aj pri práci, ktorú som spomínal aj v tejto prezentácii, pri stave vtákov Slovenska posledných 5 rokov, tak tam bolo pri väčšine druhov použitá extrapolácia. Čiže tie údaje naozaj citeľne chýbajú. Posledné roky máme údaje z monitoringu, ktoré sú špeciálne. Sú to monitoringy, kde sa pomocou jednotlivých rovnakých metód mapuje vtáctvo v celej krajine a tam dokážu tieto metódy, pomocou tejto metódy odhadnúť trendy. Početnosť naozaj je obťažné. Keby som mohol spomenúť, tak početnosť to je taký problém od počiatku, v podstate, kedy sa hovorí aj skúma migrácia a kedysi sa tiež uvádzalo, že migráciou prechádzalo z Európy do Afriky na jeseň 5 miliard vtákov, jedincov vtákov, tak v súčasnosti sa hovorí o 2 miliardách, pričom tiež sa nevie. To boli odhady, ktoré boli niekoľko desiatok rokov dozadu, nie ani 50 rokov. A pri týchto odhadoch takisto sa nevie, že či pri súčasných odhadoch, ktoré sú okolo 2 miliardy vtákov, išlo o pokles, dôsledky poklesu, alebo o dôsledky nejakého metodologického možno artefaktu pri určovaní. Takže počty, to je ošemetná záležitosť. Každý, kto môže z toho dať ruky preč, lebo okamžite je to napadnutelné, ale ten stav početnosti vtáctva je evidentný na základe údajov, na základe tvrdých údajov. A tie údaje sú tvrdé, pochádzajú a dlhoročné, najmä zo západnej Európy. A ten stav, ktorý pozorujeme u nás, verne odráža tú situáciu v tých skupinách, pre tie skupiny vtákov, aké sú v západnej Európe aj u nás. A tam možno hovoriť o úbytku spoločenstiev vtákov alebo vtákov, ktoré sú viazané na konkrétne biotopy. A ten úbytok je viac ako 50-percentný pri vtákoch poľnohospodárskej krajiny. A ten úbytok je miernejší pri vtákoch lesnej krajiny alebo lesných biotopov. Hovorili ste teda aj o tých ohrozených druhov, spomínali ste hlucháňa. Máme nejaké druhy vtákov, o ktorých vieme už teraz, že prídeme? To je veľmi ťažké hovoriť, lebo Slovensko je tak maličká krajina, že akákoľvek fluktuácia na severe alebo juhu areálu viacerých druhov môže znamenať, že ten druh tu nebude hniezdiť. A nebude tu hniezdiť možno 10 ďalších rokov, ale naopak možno za pár rokov tu budeme mať nové druhy vtákov, ktoré práve sú adaptované na step. A tie podmienky, ktoré sú momentálne napríklad v častiach Balkánu, v južných častiach Balkánu, už nebudú vyhovujúce pre hniezdenie tam a budú sa presúvať na sever. To sa práve aj deje. Napríklad taký veselý, pozitívnejší návrat dudkov alebo možno aj krakly, takých druhov, ktoré sú naozaj také potešujúce v našej poľnohospodárskej krajine, tak tie sa dejú pravdepodobne aj kvôli tomu, že tá klíma a tie podmienky, nie že by sa u nás zlepšovali, ale inde sa zhoršujú. A zase druhy, ktoré majú u nás južnú hranicu areálu, ako je napríklad ten hlucháň,
tak tam pravdepodobne bude dochádzať k úbytku. Populácia pravdepodobne, tá populácia možno bude závislá od vyslovene od človeka. A také ďalšie druhy možno sú tu, ktoré budú odrážať možno aj stavy možno niekde až v Ázii. Keďže tu máme napríklad druhy ako kolibkárik, zelenkavy, ktoré sú ázijské druhy a dostávajú sa k nám práve severnou cestou zo severu, alebo napríklad určitý trasochvost horský, teda trasochvost žltý, citrónový. To sú druhy, ktoré môžu sa objaviť. Tie, ktoré sa stratia, pravdepodobne tie už stratené aj boli. To sú druhy, ako som spomínal, bahňaky. S bahňakou akýkoľvek druh možno pokladať už za takmer vyhynutý u nás. U nás, neviem, kalužiak malý, možno jediný z týchto bahňakov, ktorý ešte tak prežíva posledné páry možno. Ale z tých veľkých druhov, breháre, alebo dokonca hvízdáky, tak to sú druhy, ktoré môžeme tu mať len kvôli tomu, že nie len to, že tá krajina je malá a vtáky sa môžu pomýliť, že sem prídu zahniezdiť, ale takisto aj v okolí máme výnimočné ekosystémy, ako je Neziderské jazero, alebo napríklad aj stepy, panonské stepy, ktoré sú zase v Maďarsku, ale potom takisto aj horské pásmo, karpatské lesy, ktoré je tiež ešte relatívne zdravé v južnejšej časti, východnej a južnejšej časti, takže... Rozumiem. Akým spôsobom dokážete zisťovať stav a početnosť vtáčej populácie? Vtáci sú poväčšine drobní, pohybujú sa vzduchom, migrujú. Aké sú metódy ich trasovania? Ako prebieha napríklad počítanie vtáctva a jeho celkový výskum v praxi? Tak existuje viacero schém, viacero programov monitoringu, ktorý je ako keby, tak ako som ukázal, vzorkovanie kliešťov, že jednoducho odchytíme niekoľko jedincov vtákov a zoberieme kliešte a zistujeme, čo sa v tých kliešťoch nachádza, aké sú to kliešte. Takisto sa to robí aj pri vtákoch, vzorkuje sa. Vždy sa to, čo sa dá robiť reálne, a najmä aj s kapacitou a so zdrojmi, ľudskými zdrojmi, ktoré máme, je vzorkovanie. Čiže vyberú sa určité časti krajiny, vyberú sa či už línie, alebo možno niektoré body, z ktorých sa pozorujú vtáctva v konkrétnu dobu. Ten monitoring má presné regule. Musí sa dodržať určitá metodológia. Robí sa to v určitom dátume. Musí sa to robiť samozrejme v určitom čase dňa. Nemôže sa to robiť počas nejakých zlých poveternostných podmienok. A tieto údaje potom sa spracovávajú a štatisticky sa dá následne modelovať, aký mohol byť počet alebo distribúcia druhov. Čiže pomocou týchto odhadov a vzorkovania sa dá následne vyhodnotiť, aký je odhad, lebo tieto všetky štatistické postupy pracujú s odhadmi. Oni nehovoria, že máme tu toľkoto, takúto početnosť alebo toľkoto druhov vtáctva. Vždy sú to estimaty, že sú to odhady. A tie odhady majú takisto svoju chybovú hodnotu. A tieto práve štatistické, s týmito štatistickými postupami môžeme odhadnúť, aký je či už početnosť, alebo možno aj diverzita a ďalšie aj faktory populácie vtákov. A takisto potom môžeme zistiť, aký je trend. Na to existujú opäť špeciálne, špecifické štatistické postupy, ktoré dokážu pomocou tých dát, ktoré máme, dlhotrvajúcich dát, zistiť, či je pokles. Ale to vyžaduje to práve navštevovanie tých istých lokalít. Musí to byť navštevovanie s rovnakou metodológiou a počas mnohých rokov. Mm-hmm. Pre mnohé druhy vtákov sa zbierali dáta napríklad pomocou najdôležitejšieho pravdepodobne monitoringu bežných druhov vtáctva. A aj tak nie je možné vyhodnotiť, aký je stav alebo aký je trend. Či je to pribúdajúci alebo ubúdajúci trend tých populácií. Práve kvôli tomu, že mnohé druhy vykazujú značnú fluktuáciu medzi rokmi
A zo štatistického hľadiska je to niečo, s čím sa nedá robiť. Takže je to taký dlhší proces. Určite tie najlepšie dáta sú dlhoročné dáta a čo najväčšie dáta. Čím je tých dát viac, tam aj tie fluktuácie sa dajú ošetriť. Takže hovoríme vždycky o odhadoch. Ale ako vždy je to najlepšie zasadiť aj do takého kontextu geografického, širšieho. Niektoré druhy naozaj sa spochybňujú, alebo nie je tam úplne jasné, že aký trend vykazujú. Ale keď sa zoberú a zhodnotia tie naše čiastkové dáta v tej sume, v tom objeme dát pre celú Európu alebo v Európskej únie, kde sa práve tieto monitoringy práve dejú špecificky a naozaj cielene, tak tam už potom je možné aj pri takýchto háklivejších populáciách, populáciách druhov, ktoré vykazujú fluktuácie, stanoviť určité trendy. Vieme teda o všeobecnom poklese počtu vtákov. Dotýka sa to všetkých vtákov, alebo sú typy, ktorým napriek teda zmenám to vyhovuje a prosperujú? Prakticky neexistuje druh vtáka, ktorý by nebol ovplyvnený. To, čo mu môže dochádzať, sú určité vzostupy populácií, ktoré neznamenajú, že sa tým vtákom darí. Častokrát dojde k vyprázdneniu určitej niky, že v tom danom spoločenstve vtákov v tom nejakom geografickom priestore dojde k vyprázdneniu ako keby priestoru a ten ďalší vták to využije, ale ten vták tiež nedokáže využívať nekonečne tú krajinu. Takže dojde po určitom čase k stabilizácii, k určitej rovnováhe v tom systéme. A tá stabilita je potom samozrejme tiež niekedy dlhšie trvá, niekedy kratšie. Takže ak by sa dalo hovoriť o nejakých výťazoch, dajme tomu klimatickej zmeny, tak sú to výťazy, ktorí sú veľmi krátko trvajúci. A z dlhodobého hľadiska tu máme len, by som povedal, lúzerov. Čiže tí, ktorí doplatia na tú zmenu. Ale určite, ako som spomínal, takí tí výťazy, alebo takí tie vtáky, druhy vtákov, alebo skupiny vtákov, ktoré môžu využiť tie zmeny, sú práve tie vtáky, ktoré vyžadujú tú klímu teplejšiu a stačia im aj suchšie, také tie aridnejšie, stepnejšie podmienky. Tie budú pravdepodobne profitovať z týchto zmien. Dôležité bude, ako sa dokážu začleniť do tej komunity, existujúcej komunity, nielen vtákov, ale aj ďalších organizmov. Keďže len samotné tie biogeografické podmienky nie sú všetko. V rámci vašej práce som si teda všimla, že ste venovali väčšiu pozornosť vrabcovi. Je tento vták niečím ojedinelý alebo zvláštny? Čo vás k tejto práci motivovalo? Tak keby sme sa na to pozreli čisto z takého štatistického hľadiska, tak je to jeden z najbežnejších druhov. Čiže keď sme mali za cieľ v mojej práve doktorandskej práci sledovať určité biologické procesy, tak najjednoduchšie je sledovať takéto biologické procesy na populáciách na druhoch, ktoré sú najpočetnejšie. To je, nechcem to povedať škaredo, lebo to tak nie je, ale vrabec by sa mohol chápať ako laboratórna myš v určitých typoch výskumu. A to, čo bolo dôležité, je, že ten vták sa vyskytuje a stále naň pôsobia podmienky ako pre divožijúceho vtáka. Hoci je to vysoko synantropizovaný vták a je závislý od ľudskej aktivity, stále je to divoký, divožijúci vták a pôsobia naň evolučné vplyvy tak ako na ostatné druhy vtákov. Čiže to bolo práve také niečo, čo je výhodné z hľadiska výskumu, ktorý sa musí podariť behom 3-4 rokov. To sú limity PhD práce a jednoducho, keď niekto bude sledovať druh vtáka, ktorý sa možno jeden rok na Slovensku objaví alebo niekde na študijnej ploche objaví a ďalšie roky neobjaví, tak možno, že tú PhD prácu nespraví ani za 20 rokov. Takže sú to aj praktické dôvody. Mhm. Ale tým, čím sa vrabec naozaj vyčlenuje, vyníma,
je jeho flexibilita. To je aj napriek tomu, že jeho stavy klesajú, tak je to druh, ktorý je, má neuveriteľnú úspešnosť z hľadiska celej planety. Bol schopný obsadiť prakticky všetky kontinenty, je v každom klimatickom pásme, okrem Antarktidy. Takže to je to druh, ktorý je z evolučného hľadiska fenomén. A z tohto pohľadu má určite moju úctu. A z tohto hľadiska sa takisto aj často využíva pri práve sledovaní invazívnych druhov, čo sú to vlastnosti, ktoré umožňujú niektorým druhom preniknúť, kolonizovať určité ekosystémy, určité biotopy. Keď ste už začali o tých invazívnych druhov, máme nejaké vo vtáctve napríklad tieto druhy? Ako o invazívnych druhoch ťažko hovoriť. Pri vtákoch sa skôr spomínajú možno druhy, ktoré boli introdukované, ktoré pochádzajú z chovov, umelých chovov a najmä chovov či už hydiny, alebo častokrát sa tieto vodné vtáky chovajú aj ako okrasa. Takže toto sú častokrát také druhy, ktoré sa spomínajú aj v súčasnosti ako možno v negatívnom kontexte, že sú to druhy, ktoré vytlačajú v niektorých prípadoch tie pôvodné druhy, ale hovoriť ako vyslovene o invazívnych druhoch sa nedá, lebo tak ako som spomínal na začiatku, vták je extrémne mobilný a my častokrát ani nevieme, že či toto je vták, ktorý bol introdukovaný, uletený, alebo naozaj k nám zaletel z tých 1000 kilometrov vzdialených končín kvôli nejakej zmene vnútorného kompasu alebo kvôli iným problémom, že odsem doviala výchrica. Takže hovoriť ako invazívnych druhoch, podobne ako je to pri možno niektorých cicavcoch, sa nedá. V rámci aktivít na ochranu niektorých druhov poznáme napríklad malé hniezdiska vytvorené v nových fasádach budov. Existuje nejaký ďalší podobný vynález, ktorý človek aplikuje do svojho okolia a má pozitívne vplyvy na vtáctvo? No, okrem teda ako tých takých nepriamých vplyvov, tak tie také vytváranie tých dutín, najmä pre teda dutinové hniezdiče, tam človek je extrémne kreatívny. Ja poznám naozaj skupiny ornitológov, ochranárov, ktorí tomu venujú celý život, že vytvárajú hniezdne príležitosti pre rôzne druhy vtákov. Či už sú to dravce, sovy, ale napríklad aj brehule riečne, čo sú druhy, ktoré sú podobné lastovičkám alebo beloritkám, ale hniezdia v pieskových stenách, kde niektorí ľudia dokážu vytvoriť tunely pomocou tub, ktorý hniezdia. Čiže tým vtákom sa dá, veľmi veľkému množstvu vtákov sa dá pomôcť modifikáciou nielen domu, ale prostredia, v ktorom sa človek nachádza. Takže okrem týchto dutín veľmi, veľmi vďačnou skupinou sú práve druhy, ktoré hniezdia v brehoch, v nejakých ilovitých alebo pieščitých stenách, ktoré zvetravajú časom a ktoré, keď sa zošikmia, tak sú magnetom. Tie biotopy sú kolonizované takmer okamžite, lebo tak, ako som spomínal, niektoré druhy sú extrémne nedôverčivé, niektoré druhy sú verné lokalite tak, že keď jednoducho dojde k zániku tej populácie, tak tam už nezahniezdi ten druh. Nemusí zahniezdiť po mnohé desiatky rokov. Iné sú také, že sú to jednoducho kolonizátori. Oni preletia Slovensko spredu dozadu 2-3 krát a okamžite zistia, že sú tam nejaké nové extrémne atraktívne príležitosti, ktoré okamžite využijú. A to sú napríklad včelariky, brehule, ktoré dokážu práve v takto upravených stenách zahniezdiť. Takže, a to sú tiež aj druhy, ktoré sú aj zraniteľné z hľadiska tých vývoja tej situácie. Takže modifikáciu krajiny určite. Tak ako som spomínal, len modifikáciou alebo tvorbou nejakých tej mikroklímy stačí, že nemusí človek vytvárať ani hniezdisko, hniezdne stanovište. Stačí, že vytvorí vhodnú mikroklímu pre určité druhy. Lebo keď sa človek aj pozrie na súčasnú
poľnohospodárskú krajinu, je to vyprahnutá púšť, kde tie vtáky hľadajú častokrát strom, aby mohli si postaviť hniezdo v chládku. Takže tam je častokrát užitočné, ak človek vysype kopu štrku a okolí sa vytvorí dostatočne mikroklimaticky atraktívne prostredie, ktoré priláka niekoľko druhov vtákov. Takže nemusí človek vždy len pomocou búdok alebo nejakých dutín teda prilákať a zvýšiť početnosť vtákov, ale aj takýmito formami. Niektorí ľudia v takej dobrej myšlienke prikrmujú vtáctvo napríklad chlebom. Je takéto teda prikrmovanie vôbec vhodné? No ja sám prikrmujem vtáctvo počas zimy, určite nie chlebom, aj keď v chlebe nevidím nič zlé. Je to zrno v inom skupenstve, takže je to v poriadku. Problémom vo všeobecnosti je kvalita tej potravy, ktorú ľudia ponúkajú. A problém je, ak sa tie krmoviská neudržujú a napríklad v prípade toho chleba dokáže na tom krmítku alebo krmovisku ten človek ponúkať zhnité alebo plesnivé alebo kontaminovanú potravu. To je oveľa horšie. Mm-hmm. Čiže ten chlieb nie je problém. Problém je, ak dojde k splesniveniu toho chleba. Výrazné problémy pri krmení vtáctva sa momentálne zaznamenávajú u stehlíkov, píniek. To sú miesta, ktoré ani nie, toto krmenie nie je dôležité z hľadiska toho krmenia, ale z hľadiska kontaminácia prenosu najmä vírusových onemocnení. Vírusoví, ale sú to aj prvoky častokrát. A toto sú možno také negatíva, ktoré sú ešte väčšie ako to samotné prikrmovanie, že by človek krmil nevhodnou potravou. Tie vtáky nebudú tučné. Tie vtáky si vždycky vyberú a budú sa krmiť len vtedy, keď je to nutné. To nie je jednoducho ako človek, že dokáže sa prejedať. Takže dôležitejšie sú skôr také tie súvislosti, ktoré sú okolo toho krmenia. Častokrát sa napríklad aj tá potrava ponúka alebo vystavuje na nevhodnej časti, kde dochádza napríklad, môže dojsť k predácii. Čiže ak niekto má za cieľ, aby podporil prežitie síkoriek alebo stehlíkov, vrabcov počas zimy, tak môže urobiť pravý opak, keď to miesto ponúkne na exponované miesto, kde to miesto využíva jastrb krahulec ako špajzu. Takže sú to skôr následky toho krmenia, ktoré sú negatívne. Vo väčších mestách často vnímame početnú prítomnosť holubov, pričom ide naozaj o mestské holuby, ktoré sú pre ľudí na pohľad, teda pre niektorých ľudí na pohľad špinavé alebo choré. Je možno, že aj takýto mestský holub má parazity, ktoré reálne ohrozujú zdravie okolo idúcich ľudí. Sú nebezpečné teda pre ľudí takéto holuby? Častokrát sa to nebezpečenstvo skôr zveličuje, ako reálne je. Určite v trúse sa nachádzajú možno rôzne patogény, ktoré by mohli ovplyvniť zdravotný stav, ale tie holuby naozaj v tej mierke, že by ohrozovali verejné zdravie, nie sú. Je to naozaj zveličenie. Je to taká fáma skôr. Tie holuby sú tiež skôr takou výzvou a aj magnetom a niekedy častokrát aj pritiahnu iné druhy vtákov. Takže určite ako patria do ekosystému. Častokrát sú prehliadané. Poznám viacerých ornitológov, ktorých ani nezaradiujú medzi zoznam vtáctva, ktoré pozorovali, lebo vedie to holub. A častokrát je to holub, ktorý je ešte v tej variete domestikovanej. Takže hoci ten holub žije v divokých podmienkach, vníma sa to ako domestifikovaný druh holuba skalného a tým pádom nie je zaujímavý. Ale práve tak, ako som spomínal z hľadiska tej početnosti, je to veľmi významný druh, ktorý plní veľmi dôležitú časť v ekosystéme a napríklad niektoré druhy dravcov by bez holuba neprežili. Bez holubov a hrdličiek by neexistovali tak, ako existujú dnes. Ako ovplyvňuje vtáctvo fakt, že teda v mestách vyrastajú výškové budovy, častokrát sú presklenené, odrážajú svetlo na vtákov? Presne sa to kvantifikovať nedá. Našťastie nie sme krajina,
ako Amerika, alebo nemáme doteraz také mesta ako New York alebo iné obrovské megalopolisy, ktoré sú spleťou naozaj výškových budov, mrakodrapov a kde bol tento dosah vyhodnotený a tie straty sú naozaj obrovské. To sú nepredstaviteľné čísla, ktoré zaznamenajú každoročne ten úhyn. Najdôležitejšie je to v každom prípade úhyny po nárazoch. Čiže tie vtáky častokrát nevidia alebo kvôli odrazu vletia do toho skla alebo nejakých tých odrazov, takých materiálov, ktoré sú často veľmi reflektujúce. A to je najdôležitejšie. Ostatné nejaké dôsledky z hľadiska možno mikroklímy sú menej dôležité. Všetko ostatné menej dôležité ako práve tieto straty kvôli nárazom. Uh-huh. Ale tie nárazy sa u nás sú zase kompenzované v iných formách. U nás by som zdôraznil práve dôležitosť poklesu viacerých druhov sov, ale aj možno niektorých ďalších vtákov, ktoré žijú v blízkosti ciest a ktoré hynú naozaj vzhľadom na veľkosť tej populácie v obrovských množstvách. A toto je taký ten problém, ktorý na Slovensku je výrazný. Čiže taká tá smrť kvôli cestnej premávke. V rámci tej cestnej premávky asi nemáme žiadne regulácie, ale čo sa týka napríklad výstavby budov, existujú nejaké regulácie? No myslím si, že momentálne už asi áno, že už teraz, keď sa stávajú, myslím, že už pravdepodobne cez Európsku úniu nejaké odporúčania minimálne existujú, ale myslím si, že tie sa dajú veľmi ľahko obísť a všetky riešenia aj napríklad v tej Amerike alebo v iných krajinách sú skôr dôsledkom také samoregulácie, že tí samotní developeri vidia, že to extrémne im to poškodzuje renome. A napríklad v tých západných krajinách tie vtáky sú vnímané dosť citlivo. Takže keď sú štúdie, že nejaká aktivita ľudská zapričinuje naozaj významné negatívne dopady, tak tí ľudia sa dokážu zaktivizovať tak, že ten investor si prehodnotí a sa snaží budovať tú svoju infraštruktúru trocha ohľadúplnejšie. Aj vzhľadom na vtáky, ale nielen na ne. Spomínali ste, že populáciu vtákov ovplyvňuje aj štýl pôdohospodárstva. Teda jednak slabá biodiverzita, taktiež využívanie chémie, ktoré vyhubujú vtáčiu potravu, hmyz. Máte pocit, že sa v tomto smere situácia zlepšuje? V rámci poľnohospodárstva vieme, že mnoho pesticídov sa zakazuje alebo obmedzuje. Má to pozitívny vplyv, alebo sme od toho ešte veľmi ďaleko? Poľnohospodárstvo má pokračujúci negatívny vplyv. Tam sa nedá hovoriť o žiadnych pozitívach. Myslím, že v rámci trendov som pesimista. A všetky tieto látky, napríklad aj čo spomínate, či sú to pesticídy, herbicídy, insekticídy, tam skôr intenzita rastie ako klesa. Tie látky, ktoré boli kedysi drahé, sú aj kvôli dotáciám pre poľnohospodárov extrémne lacné. Oni majú iné dôvody, prečo nepoužívajú tie pesticídy ako finančné. A tie finančné hľadiska sú práve tie, ktoré hýbu ten poľnohospodársky trh. A nevidím tam momentálne prakticky nič, čo by dokázalo regulovať poľnohospodársku aktivitu tak, aby bola trocha viac vľúdna voči živočichom, ale aj rastlinám v rámci tej poľnohospodárskej krajiny. Toto je práve tá aktivita, ktorú aj som citoval článok, ktorý bol publikovaný nedávno Science a ktorý sa venoval, lebo to sú naozaj veci, ktoré sú extrémne dôležité z hľadiska naozaj veľkého geografického priestoru a venoval sa spoločnej poľnohospodárskej politike EÚ a o tom, ako ju zmeniť, aby bolo vôbec ten ekosystém, ktorý využívajú aj poľnohospodári, aj tie vtáky, udržateľný.
tá udržateľnosť je momentálne, ako nie je udržateľný. To, čo sa dosahuje, sú extrémne, extrémne malé víťazstva a každé malé víťazstvo ide ruka v ruke s veľkou prehrou. Takže v tomto ohľade, najmä na Slovensku, kde tá intenzifikácia stále sa zvýrazňuje, a naozaj ako kedysi po 90. rokoch sa k nám chodili pozerať, či už to boli zoológovia, ale neboli to len zoológovia, ako naozaj, keď sa išli pozrieť na poľnohospodársku krajinu, ktorá bola jednak postihnutá naozaj tým kolektivizáciou, scelovaním tej pôdy, tak či tak, tá mechanizácia nebola na takej vysokej úrovni, ako bola v západnej Európe. Takisto chemické látky, ktoré sa používali, či už na hnojenie, na fertilizáciu, alebo aj na ničenie škodcov, boli buď drahé, alebo nedostupné. Čiže z tohto hľadiska sme mali v určitom ohľade výhodu. Ale je smutné, že naozaj v súčasnosti na mnohé druhy poľnohospodárskej krajiny, v takej poľnohospodárskej krajiny sa chodíme pozerať na západ. A budeme sa chodiť pravdepodobne čoraz častejšie pozerať na západ, čo je pre mňa neuveriteľné, lebo som zažil v podstate všetky tri obdobia. Aj pred tým 90. rokom, aj obdobie pred vstupom do EÚ a teraz Európska únia. Takže vidím to skôr negatívne. Na záver ešte otázka. Čo by sme mohli urobiť preto, aby sme zlepšili tento stav, ktorý je? Tak myslím si, že tak ako keď sa hovorí často o tej zmene klímy, že čo môže urobiť jednotlivec, aby znížil, ja neviem, emisiu CO2 alebo niečo. Jednotlivec nikdy nespraví toľko, čo by mal spraviť štát, čo by mali urobiť orgány, ktoré sú zodpovedné za kvalitu života. A v tomto prípade, tak ako som spomínal, teda tú prácu v tom science, úplne najdôležitejšie je zmena politiky. A to, čo môžeme urobiť my, je práve aj vlastnou osobnou iniciatívou podporovať práve tieto aktivity, aby sa zmenila tá politika, ktorá je. A keď by som bol praktický, tak úplne to najdôležitejšie, čo človek môže robiť, je zaznamenávať tú biodiverzitu okolo seba. Lebo ako robiť, šetriť niečo alebo farmarčiť, ja by som rád farmarčil na maličkom pozemku, ale nie je to možné. Pre mnohých ľudí to nie je možné z objektívnych alebo subjektívnych dôvodov. Ale to, čo môžeme urobiť, je naozaj zaznamenávať aspoň tie živočichy, nielen vtáky v tej krajine, a aj takto pomocou získania dát pomôcť v podstate objasniť aj ukázať, že niečo nám tu ubúda, niečo nám tu možno stagnuje a niektorým druhom alebo niektorým častiam tej prírody sa aj darí. To sú práve také veci, kde človek svojou možno angažovanosťou alebo takou všímavosťou voči svojej krajine by tej krajine aj prírode pomohol. Ale to je, myslím, taká občianska povinnosť. Tak ako som spomínal význam občianskej vedy, tak sú takéto občianske povinnosti vo všetkom. Nielen pri ochrane prírody. Takže. Ďakujem vám veľmi pekne, pán Václav, za vašu prednášku, aj teda za rozhovor. Ďakujem ja za pozvanie. A môžem vám povedať, pozorujte vtáctvo. Vám, milí diváci, ďakujem za pozornosť. O našom vtáctve dnes rozprával pán doktor Radovan Václav z Ústavu zoológie Slovenskej akadémie vied.